Prebieha to veľmi dobre. Ja si myslím, že aj nad očakávanie vyšlo nám perfektné počasie. Posádky absolvovali dnešný triál. Myslím si, že sa všetci veľmi dobre zabávali a vytešili. Čo som sa rozprával s chalanmi, tak všetci sú spokojní, takže nás to všetkých teší, že sa nám to podarilo znovu pripraviť tak, aby to bolo všetko v poriadku. Mali ste nejaké havárie v piatok, sobotu? Tuším, na Ostrej bola jeden to položil na bok, alebo kotrmelec spravil, ale chvála Bohu sa mu nič nestalo a tu v Dolinke bežne sa stane, že sa niektoré auto vyvráti na bok, ale tiež bez úrazu. No, tuším, že išlo na trať nejakých 50-60 aut na túto triálovú trať. S účasťou ľudí ste ako spokojní? No, myslím si, že tento špalier ľudí hovorí sám za seba, takže vidno, že ľudí to zaujíma a tiež nás to teší, že sem chodia v takom počte. Takže môžeme sa tešiť aj na ďalší ročník. No určite, na rok by sme chceli pripraviť už 10. ročník, takže teším sa tiež. Odkiaľ ste prišli? Okres Prievidza. Ako sa vám jazdí dneska v Dolinke? Je to super ako každý rok. Je to tu pripravené, už to viac menej poznáme. Prešli ste bez problémov?
Tak problémy sú vždycky nejaké, ale dá sa. Tak ako každý rok, tu je to bezkonkurenčne. Takýto dlhý úsek tráte to nevie nikto spraviť na Slovensku, ako tí Sočania. 9. ročník, tak som tu 8 krát. Tak garda, čo ja viem, náhodou to pôjdu napred, tu naredu, to bude. Zajko, nepadaj! Bratislava, Ako sa vám páči dneska? výborné, A piatok, sobota? dobrá, Žiadne nehody ste nemali? nie. Máte si prejsť do linku? Ale áno, uvidíme, kam nás to posunie. No. Malta, to je kapčat jedničku, no. Ako sa vám jazdí dneska v Dolinke? Super. Trať výborná, perfektne pripravené. Paráda. Piatok, sobota, ako sa vám jazdilo? Výborne. Ťažký terén, ale dalo sa. Veľmi dobrý, maximálne. Nič, žiadne technické závady. 4. raz. Žiadne technické závady, nič pohode.